Tak, čaute ľudia. Vítajte u môjho nového videa, v ktorom budem odpovedať na vaše otázky. Toto video má slúžiť ako video, v ktorom sa o mne niečo dozviete. Ďakujem všetkým, ktorí tam napísali otázky. Tak, ideme na prvú otázku. Ronaldo alebo Messi? No, podľa mňa je lepší Ronaldo, ale rešpektujem názor každého. Poznám ľudí, ktorí si myslia, že Messi je lepší a musím ich rešpektovať. Dobre, druhá otázka. Chceš radšej umrieť vo svojom pokoji so svojou sestrou alebo spadnúť z lietadla a sestra nažive? No tak určite, aby moja sestra žila. Keď je taká možnosť, tak určite, aby ona žila. Tretia otázka. Pošleš mi prosím peniaze na rušky. No, čo asi myslíte? No, áno, ja budem rozdať peniaze, áno, máte pravdu. Áno, akurát, že vôbec. OK. Štvrtá otázka. Obľúbená pesnička. No, moja obľúbená pesnička je popravde Na tehelnom poli. Teraz vám nejdem spievať, verím, že nechcete počuť, ako ja spievam. OK. Ideme na 5. otázku. Kedy odhalíš svoj ksicht? Prepáč si, ale ja svoj ksicht zatiaľ neplánujem odhaliť. OK. Teraz 6. otázka. Aký je tvoj najväčší trapas? Pane Bože. Prečo takáto otázka? To sa iba OK, no, je to otázka, musím to povedať. Môj najväčší trapas je, keď som si prdol na verejnosti. OK, tak toto boli otázky. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like, odber a čaute.